Juhozápadne od Nového Mesta nad Váhom na rozhraní Malých a Bielých Karpát leží obec Čachtice. Nad obcov sa týči zrúcanina hradu opradená povesťami, ktoré i dnes vyvolávajú zimomriavky. Prvá písomná zmienka o obci je v listine Belu IV. Z roku 1248 pod názvom Čekče. Vtedy patrili pod Nitrianske vojvodstvo. V roku 1392 dostala obec výsady s trhovým a jarmočným právom. Na konci 16. storočia bola obec spustošená počas tureckých vpádov. Najdôležitejšou udalosťou, ktorá sa odohrala v Čachticiach a nezmazateľne sa zapísala do histórie slovenského národa, bola posledná, 4. sednica literárneho spolku Tatrín, ktorá sa konala na tunajšej fare v dňoch 9. a 10. augusta 1847. Zástupcovia dvoch rozdielnych vierovyznaní prijali pozvanie katolíckeho kňaza Jozefa Urbanovského. Tu sa dohodli a prejavili jednotnú vôľu povýšiť na spisovnú reč slovenčinu. V Čachticiach sa teda snúbi dávnoveká história smutne preslávená zločinmi Alžbety Bátoriovej, panej Čachtického hradu, s novodobou históriou, a to významným krokom Štúrovcov, položením základov spisovného jazyka Slovákov. Kým po krvilačnej panej Čachtického hradu zostali iba ruiny jej panstva, Čachtická fara s pamätnou tabuľou nám stále pripomína túto výnimočnú udalosť spred 167 rokov, tak významnú pre náš národ. V písomnostiach sa Čachtický hrad poprvýkrát spomína v prvej polovici 13. storočia ako pohraničná pevnosť. Nachádza sa na Vápencovo-Dolomitovom vrchu medzi obcami Čachtice a Višňové. Výstavba najstaršieho jadra sa uskutočnila koncom 13. storočia. V roku 1273 ho napadol a silno poškodil český král Přemysl Otakar II. V histórii hradu sú zaznamenaní viacerí významní majitelia, ako napríklad Matúščák Trenčiansky, Ctibor z Octiboríc či rodina Nádaždiovcov. Hrad bol v roku 1708 vypálený a to bol začiatok jeho konca. Viac ho nik neopravoval. Ešte raz hrad vyhorel v roku 1799, to už bol opustený. Aj keď je dávno zrúcaninou, možno na ňom dobre pozorovať vývoj stredovekej obrannej architektúry. Zrúcaniny hradu tvoria dodnes dobre identifikovateľné budovy, postupne sa dvíhajúce na hornom, strednom a dolnom hrade. Z hradu je nádherný výhľad na okolité svahy Malých Karpát, kopanice Mijavskej pahorkatiny a Považský Inovec. Od júna 2012 sa na hrade vykonávajú záchranné práce plánované do mája 2014. Alžbeta Bátoriová sa narodila v roku 1560. V rodoch oboch rodičov boli viaceré významné osobnosti feudálneho Uhorska. Ba jeden z nich, Štefan Bátori, ujec Alžbety Bátoriovej, sa stal poľským kráľom. Niektorí Bátoriovci však trpeli psychickými poruchami, vyskytovali sa u nich sklony k násilnostiam, krutosti a mravnej zvrhlosti. Alžbeta Bátoriová sa vydala 8. mája 1575 vo Vranove za Františka Nádaždyho I. Manželia žili po svadbe striedavo na rôznych miestach svojich rozsiahlých majetkov – v Beckove, Čachticiach, vo Viedni, Bratislave, Piešťanoch a inde. Legendy hovoria, že Alžbeta Bátoriová bola veľmi vzdelaná, atraktívna a vplyvná žena. Zdedila však veľké sklony k sadizmu, čo si odniesli najmä mladé dievčatá, panny, ktoré mučila a údajne sa i kúpala v ich krvi, aby si zachovala večnú mladosť. Baroková Golgota z roku 1620 je umelecké dielo talianskych majstrov. Dala ju postaviť Judita Révajová, nevesta Alžbety Bátoriovej, ako prosbu o odpustenie hriechov, ktoré sa jej svokra dopustila tríznením nevinných dievčat. Barokovú sochu svätého Floriána dal postaviť zemepán Pavel Forgáč. Na podstavci má 2 rodinné erby. Socha bola nedávno zreštaurovaná a vrátená na pôvodné miesto. Svätý Florián, patrón hasičov, mal obec ochraňovať od požiarov. Na námestí tróni barokový mariánsky stĺp z roku 1742. V prvej polovici 18. storočia obyvatelia Čachtíc veľmi trpeli nájazdmi rôznych vojsk a tlúp bývalých vojakov,
epidémiami a živelnými pohromami, ktoré predstavovali v čase drevených a hlinených domčekov so slamenými a šinľovými strechami dva hrozné živly – voda a oheň. V súvislosti s Mariánskym stĺpom to boli požiare. V priebehu 9 rokov bolo 30 ničivých požiarov. Ľud bol prestrašený, modlil sa za ukončenie pohrôm a v roku 1741 za farára Jozefa Mackoviča zložil slávnostný sľub putovať každoročne do Šaštína a prosiť tam Bohorodičku za odvrátenie častých požiarov. Aby zvýraznili svoje rozhodnutie, v roku 1742 dali občania postaviť Mariánsky stĺp. Na čelnej strane je text, ktorý v preklade znamená: k úcti hviezdami zdobenej Panny a Matky venujú veriaci za 9 rokov 30 ráz požiarom postihnutý. Mariánsky stĺp je vzácna baroková pamiatka. V náučných slovníkoch a bibliografiách vydaných v uplynulých storočiach v rôznych jazykoch sú Čachtice uvádzané ako mestečko či veľká obec poľnohospodárskeho charakteru s právom poriadať výkladné a dobyčie jarmoky. Hodne sa zmieňujú o vynikajúcich vinohradníckych pivniciach, akých široko ďaleko nevidieť. Je zaujímavé, že za niektorými kamennými lisovňami a pivnicami sa nachádzali chodby, katakomby, ktoré mali vlastnosť tajných priestorov a slúžili ako úkryty pre ľudí a iste aj ich majetky či náboženské ciele. Najrozsiahlejšie boli priestory na doline pod záhradou Nádažďovcov. Vykopané do žltej hliny z praše s hladkými stenami, románskymi a gotickými klenbami. Tieto priestory neboli nikdy štátom chránené. Dnes o nich hovoríme ako o bývalých pamiatkách, pretože sú na mnohých miestach vrátane vchodov zasypané a nebezpečné pre návštevníka. Kúria Drugetovcov je renesančná prízemná budova postavená začiatkom 17. storočia ako menšie vidiecké sídlo šľachty. Postavil ju gróf Juraj Druget z Humenného, manžel Kataríny Nádažďovej. Neskôr sa dostala do vlastníctva Andrášiovcov. Má tvar písmena U, nad vchodom je oblúkovitý portál s erbom Drugetovcov uprostred. Dražkovičovský kaštieľ postavili v roku 1668 a rozšírili koncom 17. storočia. Jedná sa o neskoro renesančný kaštieľ. V roku 1989 sa budova dostala do vlastníctva Trenčianskeho múzea. Od roku 1960 je v časti budovy na poschodí umiestnené Múzeum histórie Čachtíc a Tatrína. Expozícia predstavuje kolekciu historických zbraní, dobových dokumentov, dobových odevov a šperkov, súbor portrétov príslušníkov miestnych šľachtických a zemianskych rodov, exponáty nájdené pri archeologickom výskume a pri rekonštrukčných prácach na objektoch. Nachádza sa tu písomný a obrazový materiál o literárnom spolku Tatrín. V súčasnej dobe pomohol svojím filmom opäť zviditeľniť túto malebnú obec režisér Juraj Jakubisko, ktorý poskytol iný pohľad na dejiny. Čachtice sa tak stali známe nielen doma, ale i v zahraničí. Táto malebná obec, taká bohatá na históriu a prekrásnu prírodu, patrí medzi najzaujímavejšie na Slovensku.